Je niečo, čo ťa trápi, čo sa týka mesta Žarnovica? No. Hasiči. A čo? Uh-huh. A čo ťa na nich trápi? No, hasenie. A čo by sa dalo zlepšiť na tých hasičoch? No, by sa dalo aj hasič z vody. No, málo. Že nemajú čo hasiť? No, keď zapali na ceste gumy, no to by hneď prišli a ohasili. By prehasili. Je niečo, čo vás trápi, čo sa týka mesta Žarnovica? Ani nehádam. Ja som cez týždeň tu a na víkend chodím k rodičom. Teda otec mi zomrel, ale k mamke. Tak chodím. Nie, čerkom všetko pohode sa mi dá. Je niečo, čo vás trápi, čo sa týka obce Hodruša? Nie, to sa dá volať, čo vylepšovať, viete, ale celkové je to dobré. No. Ako sa dá ľuďom, aj sa porobí vláčo, aj sa oddychne, aj sa poprechádzam a ja. Takže mám sa dobre soské. Najviac, čo ma trápi, že ich habe keine Geld a potom pocit gajenské je to nane ulove, nane tuko paradiso. Bez peniazy není žiadny raj. Teda v rámci Hodruše. Ja. Či nemáte nejaký problém, alebo ste sa s niečím nestretli, čo by vám tu prekážalo? Akorát moje roky asi skôr prekážajú, ale čo už. Krajší nebudem. Je niečo, čo vás trápi v rámci mesta Žarnovica? A Žarnovica je dosť fajný teraz. Aj tie chodníky všade robia. Máme dobrýho primátora, nemôžem povedať. Sa snaží. Primátor. Dobre. Nič vám tak nevadí, neprekáža, nevšimli ste si? Nie, ja ináč, na miestny národný výbor, málo keď idem žalovať, nikoho nejdem žalovať. Mňa tiež asi nechcú žalovať, lebo nemám, že prišli policajti za mňou, lebo čo. A ináč som spokojná na náš primátor. Je niečo, čo vás trápi v rámci mesta Žarnovica? Ja som spokojný. Ja som spokojný. Či je niečo, čo vás trápi v rámci mesta Žarnovica? Nie. Spokojnosť mesta na Žarnovice. Dobré ľudia, sympatické. Není čo také, čo ja viem to. No spokojnosť, není človek. Je niečo, čo vás trápi v rámci mesta Žarnovica? To vám asi neodpoviem, lebo tu nežijem, tak nič, ani neviem. Už som dlhšie stadial to preč, tak neviem vám ani povedať, že čo by ma tu mohlo tak trápiť, neviem. Je niečo, čo vás trápi v rámci mesta Žarnovica? Nie som odtiaľto, rád chodím na prechádzky, čo je moje prvé, tak navštívim knižnicu, navštívim múzea, kde rád chodím, kde ma história priťahovala a priťahuje. Nie som odtiaľto a zároveň sa tiež dohovorím, dobíjam do teda textami a s informáciami o pôsobnosti bývalých umelcov a súčasných umelcov, kde rád chodím na vernisáže, lebo sám vernisáže robieval som a buď chcem robiť v tom pokračku. Niečo také negatívne? Negatívne, tak vidíme, že treba tu kopec rekonštrukcií spraviť, vlastne aby sa niečo pohlo. Bývalé majetky, bývalá privatizácia, tá nám bohvie čo nepriniesla a teraz sa musíme k tomu vrácať a opätovne sa k tomu majetku dostať. Myslím s tým národné kultúrne pamiatky a historické diela, ktoré boli v minulosti a je to vlastne o tom, že sa budeme vrácať a sprístupniť a občanovi a Európe. Prakticky tak, aby sa na tom dalo aj zarábať, aby sa tá bývalý významný, hovorím o Uhorsku, téma, ktorá tu bola, tak je to všetko do seba, malo by to zostať postupne a malo to mať pokračovanie krásne. A myslíte aj nejaké konkrétne rekonštrukcie? Napríklad Horný kaštiel Žarnovica, ktorý by sa mal rekonštruovať. Ja som čítal mesačníku Žarnovicko, asi tak, že? Tak som si to tam pozeral a teraz som momentálne na prechádzke taktiež. Chcel by som navštíviť jednu poetku z Novej Bani, ktorá vydávala básnickú zbierku Modrý anjel.
a informujem sa vlastne a tam sa nachádzam v literatúre vlastne tejto tematike, ktoré zostávajú vlastne hodnoty ako rímske príslovie, co je psáno je dáno. Tak toho sa držím aj ja rodinu, ak chcel som povýšiť túto tematiku o Slovensku a spraviť pre Slovensko nejaký ten význam, že čo sme spravili pre Slovensko, sa pýtajme sami seba. Takže nie to, čo Slovensko spravilo pre nás, lebo my sme si vlastne robíme celý život a všetko si robíme sám. Ten prvý kročík od narodenia postupne od rana, keď prekročíme prach.